Sériu, ktorú vystavujem práve v Stredoeurópskom dome fotografie s názvom Krampus na dovolenke, som nafotil počas tvorivej dielne v Rumunsku, v Sedmohradsku v Targu Mureš, a bolo to asi pred 13 rokmi. Rozhodol som sa nafotiť Krampusa, túto postavu z rakúskych legend v jeho prirodzenom prostredí, tam, kde žije, tam, kde chodí na dovolenku, v jeho dome, pod kobercom alebo za clonou. Krampus je fiktívna postava, ktorá vychádza z hlavne rakúskeho folklóru, ktorého tradícia sa preniesla aj do strednej Európy, a u nás v mojom rodnom meste v Šamoríne chodieva po dvojici so svätým Mikulášom ako jeho ochranca. Počas toho, ako prechádzajú mestom, Krampus naháňa deti a je oblečený v takomto červenom obleku, v rukách nosí palicu, má na sebe tenisky a okolo pása reťaz. A deti vlastne ho naťahujú alebo provokujú a on ich potom naháňa a straší vlastne. Krampus pre mňa znamenal istým spôsobom aj strach, a hlavne strach z neznámeho, strach z toho, že niečo je maskované a ani vidno, čo je pod tým. A dospelo som si uvedomil, že ma to dosť ovplyvnilo, že som vyrastal vlastne s takýmto nejakým strachom, a preto sa k tomu rozhodol vrátiť v tejto sérii a nejakým spôsobom sa vyrovnať s týmto strachom a uvidieť aj to, že ten čert je možno v skutočnosti iba obyčajný človek a takisto má svoje prirodzené prostredie, v ktorom som sa snažil nafotiť. Toto sériou som sa vlastne upozorniť práve aj na túto vec, na manipuláciu strachom, respektíve ako sú deti vychovávané, ako vlastne dospelí chcú v nich dosiahnuť nejakú poslušnosť a pritom používajú strach, a veľakrát dospelí si ale neuvedomujú, že oni sú stále manipulovaní strachom práve povedzme nejakými spoločenskými udalostiami, ktoré sa dejú vo svete, alebo nejakým človekom, ktorý ich straší a pokúša sa ich manipulovať práve do nejakej role. Je to séria štilizovaných portrétov, ktoré majú pôsobiť troška komicky alebo aj tak karikatúrne. Vlastne pritom vykresliť osobu Krampusa ako neškodného a spoločenského tvora.